Program na RTV Stará Pazova pokračuje krátkými správami v slovenskom jazyku. Vitajte. Začneme naliehavou správou. Viacčlenná rodina Jovanovičova zo Starej Pazovy ostala bez strechy nad hlavou po tom, ako im v útorok o polnoci zhorel dom. V čase požiaru Boban Jovanovič s manželkou Ľubicou a matkou Milevou, synmi, nevestami a vnukmi boli doma na Fruškogorskej ulici číslo 3, keď sa zapálila časť pece v spálni, kde spali deti. Plamene pohltili celý dom, v ktorom sa teraz nedá bývať, preto deň strávili v aute. Rodine Jovanovičovej je potrebná pomoc v každom smere. Potrebujú oblečenie, obuv, potraviny a ubytovanie. Ak máte tú možnosť a chcete pomôcť, môžete zavolať na číslo 061 711 3782 alebo môžete zaplatiť finančnú pomoc na účet Mileva Jovanovičová 200 1288 405 8390. Statočný 24-ročný mladík z Belegiša Stefan Subotič zomrel dnes v noci v nemocnici v Belehrade. Posledný príspevok na jeho facebookovom profile znie takto. V smútku a nezmieriteľnej bolesti vám oznamujeme, že nás Stefan opustil a odišiel. Dúfame, že odišiel na nejaké krajšie miesto, kde nie je bolesť a trápenie. Nesmierne ďakujeme za všetku podporu, ktorú sme od vás všetkých dostali, no jeho srdce viac nevydržalo. Stefan viac rokov bojoval s leukémiou, absolvoval početné chemoterapie, ožarovania a dve transplantácie kostnej drene. Jeho príbeh sledovala celá miestna spoločnosť, ale vedeli o ňom aj širšie v Srbsku. Vďaka nadácii Budy Human Alexandra Šapiča, cez ktorú sa zbierali financie na Stefanovú liečbu, organizovali sa mnohé humanitárne bazáre, koncerty, predstavania či športové podujatia s cieľom vyzbierať peniaze na Stefanové liečenie. Stefan bol hrdý, že sa mu 4-krát podarilo nad chorobou vyhrať a všetkým bol veľmi vďačný. Po návrate z liečenia z Nemecka v apríli 2022 sa pomaly vracal do bežného života, zapísal sa na vysokú školu, pracoval v predajni s počítačovým vybavením, trénoval. Pohreb Stefana Subotiča bude zajtra 27. januára o 14. hodine v Belegiši. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Palestíny v Srbsku Muhameda Nabhana a poďakoval mu za jeho prínos, ktorým počas svojho dlhodobého mandátu prispel k bližšiemu vzťahu medzi našimi krajinami. Vučić povedal, že veľvyslanec svojou osobnosťou a usilovnou prácou zanechal v srbskej spoločnosti hlbokú stopu. Nabhan vyhlásil, že počas dlhoročného pôsobenia v Srbsku bol svedkom významného ekonomického napredovania v posledných 10 rokoch. Obaja sa zhodli, že aj do budúcna existuje záujem obidvoch strán o rozvíjanie spolupráce vo viacerých oblastiach. Vučić veľvyslancovi poďakoval a zaželal mu veľa zdravia a osobný úspech. Minister zahraničia Ivica Dačić bol dnes na návšteve Turecka, kde sa stretol so svojím kolegom Mevlutom Čavušoglom. Spoločne sa zhodli, že styky našej krajiny s Tureckom sú na historickom maxime a obchodná výmena je takmer 2,5 miliardy dolárov. Plánom je, aby sa v blízkej budúcnosti táto cifra zdvojnásobila. Podľa slov Dačiča zveľaďuje sa hospodárska spolupráca a existuje rad investorov, ktorí v našej krajine zamestnávajú veľký počet ľudí. S Ankarou máme uzavretú dohodu o zrušení víz. Srbský parlament to ešte musí ratifikovať a v blízkej budúcnosti do Turecka budeme môcť cestovať už len s platným občianskym preukazom. Materský príspevok pre nezamestnané matky vo Vojvodine, ktoré porodia tretie alebo štvrté dieťa, bude v roku 2023 podľa rozhodnutia pokrajinskej vlády 22 500 dinárov mesačne. Odhaduje sa, že v tomto roku bude mať nárok na túto pomoc asi 1300 nezamestnaných matiek a na tieto účely je vyčlenených okolo 360 miliónov dinárov. Nezamestnané matky budú príspevok dostávať počas 24 mesiacov. Pokrajinská vláda rozhodla aj o pridelení dotácií rodinám, v ktorých sa narodí tretie alebo štvrté dieťa, na riešenie bytovej otázky alebo na zlepšenie bytových podmienok na území Vojvodiny na rok 2023. Celkovo je na tento účel vyčlenených 250 miliónov dinárov a prostriedky budú prideľované prostredníctvom verejnej súťaže, ktorú vyhlási pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rodovú rovnosť.
Zajtra si pripomenieme Sviatok Svätého Sávu, patróna školstva a vo všetkých vzdelávacích inštitúciách sa budú konať priliehavé programy. Základná škola Božko Palkovlevič Pinky oslávila tento sviatok včera večer v divadelnej sále, kde sa na program prišlo pozrieť početné publikum, rodičia aj kolegovia z iných škôl. V rámci vystúpení odznel spev, dramatické scénky, recitácie a tanec a žiaci sa snažili, aby pripravili pekné, dôstojné body programu. Riaditeľka školy Zorica Jovičičová povedala, že toto bola len časť aktivít, ktoré škola pripravuje v rámci zaznamenávania osláv Svätého Savu. Zajtra tradične kolektív školy pôjde do chrámu, kde budú krájať slávnostný koláč. Pri príležitosti zajtrajšieho sviatku Svätého Savu sa stretli aj členovia denného pobytu Môj kútik v meste a nechýbala tu pieseň, smiech a kamarátenie. Z iniciatívy vedenia pravoslávnej cirkvi Stará Pazova na čele s kňazom Zoranom Jovičom a v spolupráci so Spolkom pre afirmáciu invalidov Fenix všetkým členom boli darované svetosávske balíčky. Na podujatí nechýbala ani riaditeľka strediska sociálnej práce Rada Žubičová, ktorá vyjadrila spokojnosť zo spolupráce medzi spomenutými organizátormi stretnutia a verí, že aj do budúcna budú pokračovať s realizáciou mnohých ďalších pekných projektov. Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva z Novej Pazovy tradične koncom januára sa predstaví pred publikom s celovečerným koncertom. Tohto roku to bude v sobotu 28. januára. Ide o výročný koncert tohto spolku, ktorý zaznamenáva 21 rokov svojho pôsobenia. Na pódiu sa predstavia členovia všetkých vekových skupín, predstavia sa deti, dospelý súbor, mužská aj ženská spevácka skupina a ľudový orchester. Koncert sa bude konať v divadelnej sále v Novej Pazove v sobotu o 19. hodine. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v sobotu 28. januára v čase od 9. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove, v uliciach Novosadska od čísla 28 a 38 do konca ulice, Baštovanska od čísla 15 a 24 do konca ulice a ešte Lovačka ulica. Náš najlepší tenista Novak Djokovič zajtra o 9:30 podľa stredoeurópskeho času zabojuje proti Američanovi Tomimu Paulovi v semifinále Australian Open. Je to 10. semifinále prvého Grand Slamového podujatia sezóny v kariére nášho reprezentanta. Doteraz sa nikdy nestalo, že ho niekto porazil v semifinále turnaja v Melbourne, kde získal 9-krát prvenstvo. V prvom semifinále sa stretnú Grék Stefanos Tsitsipas a Rus Karen Khachanov. Odmeňovací fond Australian Open je 48,5 milióna eur. Podľa meteorológov bude piatok biely, bude oblačno a počas viacerých častí dňa by malo aj snežiť. Do obeda silnejšie, po obede už slabšie. Necháme sa prekvapiť, či bude snehu dosť aj na snehuliakov. Teploty nízke od 0 do 2 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. Vo vojvodinskom kalendári pri dnešnom dátume sú uvedené dve mená Svetoboj a Tamara. Pri dátume 27. január, piatok, je v kalendári zmienka Ján Zlatoústy. Štvrtkové správy končia. Ďakujeme, že ste boli s nami.